Dobrý deň. Toto video vám dosť rýchlo pomôže zbaviť sa traumy. Je to podľa môjho názoru a na základe mojich životných skúseností úžasná metóda. Ja nezvyknem preháňať, ale toto je naozaj veľmi účinná a skrátka úžasná metóda. Chcel by som sa zamerať hlavne na ľudí, ktorí si prežili ťažké životné skúsenosti. Okolo seba vidím veľa ľudí a veľa životných príbehov, a napadlo mi, že by som mohol takto pomôcť. Dostal som to zadarmo a som za to veľmi vďačný. Veľmi rád by som to posunul ďalej. Chcem hovoriť o metóde, ktorá sa volá oprava udalostí. Počul som o nej vo videu na YouTube. Bola to beseda, ktorú moderoval pán Jaroslav Dušek a boli tam manželia Bielousoví. Odkaz na video nechávam v popisku videa. Nechám tam aj čas, kde sa o tej metóde hovorí. Keď sledujem ľudí okolo a vidím, aké veľmi ťažké príhody zažívajú a čo to s nimi robí, tak som si povedal, že by som im chcel pomôcť. Byť trošku užitočný. Chcel by som túto metódu trošku rozšíriť ďalej, aby pomohla čo najviac ľuďom, ktorí ju veľmi potrebujú. Táto metóda je veľmi jednoduchá, ale keď sa praktikuje, treba byť dôsledný. V porovnaní s ostatnými metodami sa môžete veľmi ľahko zbaviť traumy z detstva. Detstvo, si myslím z mojich skúseností, je tak od 2 do 10 rokov. Hovorím to pretože vtedy sa mne osobne stalo najviac nepríjemných udalostí, ktoré ma ovplyvnili na celý život. Tieto udalosti ma ovplyvnili, ale nebol som si vedomý toho, ako až veľmi. Len som o sebe vedel, že vnímam veci okolo seba istým spôsobom a cítim pritom záťaž. Neviem to presne opísať. Niekto hovorí, že sú to komplexy alebo tak. Ale ja by som to skôr nazval ako záťaž z minulosti, ktorá ovplyvňuje súčasnosť. Súčasné chovanie človeka. Jednoducho človek sa necíti ľahko, ale koná ako keby s utrpením a strachom. Ten strach by som tiež nazval utrpením. Človek si toho ale nie je vedomý, lebo nevie, že by to išlo aj bez toho, bez tej záťaže. Napríklad poviem to takto. Mával som averziu voči ženám, súviselo to s mojím zážitkom z detstva, keď sme boli v tábore. Vedúci si ma vybrali na takú ako keby súťaž. Povedali mi, že mám si vybrať dievča, ktoré sa mi páči. Tak som si ho vybral. Potom ma zavreli do tmavej komory a na niečom sa tam dohodli. Potom ma z tej komory vytiahli, povedali mi, že mám ísť k tomu dievčaťu a rozprávať sa s ním. Dávať jej otázky a ona mi bude odpovedať. Pýtal som sa rôzne otázky. Otázky mali smerovať k tomu, aby som jej dal najavo, že sa mi páči. Nakoniec s tými mojimi otázkami som sa vlastne dopracoval k tomu, že som sa jej spýtal, že či ju môžem poboskať. Ona mi vtedy dala facku a povedala, že je správny chlap sa nepýta a koná. Všetci sa smiali okrem mňa, bol to nepríjemný zážitok a tento zážitok ovplyvnil môj vzťah k ženám. Nebol to iba tento zážitok, ale aj iné. Potom v dospelosti som sa choval tak, že som voči ženám mal akúsi averziu. Ženy sa mi síce veľmi páčili, ale mal som voči ním akúsi nepochopiteľnú averziu. Dáky hnev, odpor. V niečom mi vadili. Potom som zistil, že by to mohol byť tento zážitok. A opravil som si ho. Použil som metódu opravy udalostí, o ktorej hovorí host pána Dušeka. Urobil som to takto. Predstavil som si, ako sa pýtam toho dievčaťa rôzne otázky, a keď malo prísť k tej traumatickej udalosti, tak som si to v hlave prerobil a dosadil som si tam niečo iné, niečo pekné. Napríklad, že sa usmiala a niečo pekné mi povedala a to bolo všetko. Ostatní sa tiež usmievali a bolo to príjemné. Urobil som si z toho taký príjemný zážitok, nedával som tam to, že som ju poboskal, ale volačo milé, trošku žartovné, ale neurážajúce. Posmievajú ani nepríjemné. Bolo to niečo také, že som sa jej opýtal, či ju môžem poboskať a ona povedala, že asi nie, ale možno inokedy usmiala sa na mňa. A bola na mňa milá. Takže nešlo o to odmietnutie,
Ale išlo o to, že ten zážitok nebol nepríjemný, že bola na mňa milá. Bol to príjemný zážitok. Môžem teraz opísať ďalší zážitok z môjho detstva. Týkalo sa to mojej matky, keď som bol veľmi malé dieťa, tak moja matka nemala rada, keď som ju chytil za prsia. Ja som vtedy ešte nevedel, o čo ide. Bol som veľmi malý, mal som 5 alebo 6 rokov. Keď som mamu chytil za prsia, dala mi facku. Neviem, či to je normálne, ale mal som aj z toho traumu. Keď som si to vyriešil, tak sa mi oveľa viac uľavilo a cítil som, že ve bežnom živote fungujem so ženami oveľa lepšie. Túto udalosť som si takto opravil. Predstavil som si konkrétnu situáciu, ako som išiel s matkou dole schodmi, chytil som ju za prsia a ona mi povedala, že to nemám robiť, že to sa nepatrí, ale nebola na mňa zlá, bola na mňa milá. Išli sme ďalej a bol to príjemný zážitok. Nebolo to nič také, že by som mal z toho smútok, hnev alebo niečo také. Takto som si to opravil. Robí sa to tak, že si človek predstaví tú udalosť predtým, ako sa stalo to zlé. A prerobí si to. Musí použiť predstavivosť. Predstaví si niečo pekné, čo sa deje. A že tá udalosť sa takto pekne skončí. V tomto prípade som si predstavil, že ideme s mamou dole schodmi, chytím ju za prsia a ona mi povie, aby som to nerobil. To sa nepatrí. Pohladí ma po hlave. Usmej sa na mňa. A ideme ďalej. Bol vlastne celkom príjemný zážitok. A týmto sa veľmi pekne opravil môj vzťah k ženám. Chcel by som spomenúť ďalší zážitok. Týkalo sa to spolužitia s ostatnými chlapcami u nás v paneláku. Keď som chodí za pekného počasia von z paneláku na bicykli, spolu s mojim bratom, tak sme pred panelákom nasadili na bicykle. Na lavičke pri vchode do paneláku sedeli ostatní chlapci z paneláku. Pokrikovali na nás. Volali na nás, ale trochu nepríjemne. Bol to pre mňa vždy nepríjemný zážitok. Často sa to opakovalo. Vytvorilo to vo mne nepríjemnú traumu. Opravil som si to takto. Predstavujem si. Vychádzam z paneláku, sadám na bicykel a volá na mňa jeden chlapec z lavičky. Volá na mňa príjemným, kamarádskym tónom a ja mu odpovedám taktiež príjemným tónom. Zdravím ho a usmievam sa na neho. Je to príjemný zážitok. Je mi z toho fajn, mám príjemný pocit a idem preč. Chcel by som o tomto zážitku niečo povedať. Keď som bol malý chlapec, tak som nechápal, že asi tí chlapci po nás pokrikujú, pretože by možno aj chceli, aby sme sa im prihovorili a možno aj chceli, aby sme sa s nimi kamarátili. Ale chlapci to nevedia takto otvorene dať najavo. Tak to dávali najavo tak, ako to dávali. Nepríjemne. Nepríjemne preto, lebo sme si ich nevšímali a hnevalo ich to. Aj otec mi vtedy hovoril, Peťo, čo sú tí ostatní chlapci z paneláku dáky prašivci? Keď sa s nimi nekamarátite. Len ja som bol vtedy malý chlapec a neuvedomoval som si to, že by to tých chlapcov mohlo hnevať a byť im ľúto, že sa s nimi nekamarátime. Vtedy som to vnímal iba tak, že nás nemajú radi. Nevidel som pod povrch. Až vteraz v dospelom veku mi to došlo. Ale tá trauma zostala. Tak som si ju opravil. A už je to v poriadku. Nejde o to, že teraz som to pochopil. Rana zostala. Bolo ju treba vyliečiť. Ďalší zážitok som mal takýto. Napríklad sa mi stalo, keď som mal 7 rokov alebo 8, že som ako malý chlapec chodil po vonku a vošiel som raz do rozostávaného domu. Len tak zo zvedavosti. Pretože som počul nejaké chlapčenské hlasy. A vtedy som nevedel, čo sa patrí a čo nie. Bolo to ešte dávno za socializmu a všade bolo plno stavieb. Prišiel som do rozostávaného domu a hneď ako som tam prišiel, som dostal ranu pesťou do oka. Tak som sa hneď otočil a išiel som preč. Potom som sedel na kopci, na tráve, bolo teplo a myslím, že som plakal. Alebo ma to bolelo. A bol som smutný a veľmi naštvaný. Potom v dospelosti som pozoroval, že sa deje so mnou niečo také, že mám v sebe ako taký hnev. Že by som sa chcel byť s druhými, alebo niečo také.
Takže som si povedal, že tento môj zážitok z detstva môže súvisieť s tým, aký som v dospelosti. Že sa chcem s druhými buď pobiť, alebo mám voči ním nepochopiteľnú averziu. Takže som si opravil tento zážitok. Opravil som si ho tak, že som prišiel do toho rozostávaného domu a tam, kde sa stala tá nepríjemná udalosť, som si v predstavách dosadil, že sa tam objavil nejaký chlapec a slušne mi povedal, že tam nemôžem chodiť, pretože to je súkromný majetok. A my sme tu doma. A ty choď prosím ťa preč. Choval sa ku mne slušne. A keď som odchádzal, tak som nemal zlosť ani smútok. Neplakal som a bral som to normálne. Potom som si sadol na ten a nebolelo ma nič. Bol som celkom v pohode. Hovoril som si, no asi som tam nemal chodiť. Išiel som potom dole kopcom veselým krokom domov. Takto som si to v predstavách opravil a bolo to veľmi účinné. Sledoval som, ako som v dospelosti prišiel do práce a moje prežívanie sa dosť zmenilo. Ako keby zo mňa niečo opadlo. Veľmi podstatné niečo zo mňa opadlo. Cítil som sa aj v kolektíve, aj v komunikácii s ostatnými oveľa uvoľnenejšie a ľahšie. Platí to aj v komunikácii so ženami, ako som už spomínal. Takto som si opravil dosť veľa zážitkov z detstva. A bolo to super. Veľmi mi to pomohlo. Napríklad mal som ešte taký zážitok. Sedel som pred barákom. Mal som asi 4 roky a bolo tam veľa detí, tak ako som bol ja. Asi 4 alebo 5 roční. Hral som sa tam s Myškom. Myško mi dal nejaký chleba. Išla zrovna okolo jeho mama. Jeho mama bola taká, že mala razantnú povahu. Keď ma videla, že Myško mi dáva ten chleba, tak na neho nerevózne a nahnevane skríkla. Povedala som ti, aby si nedával chleba Petrovi, ale aby si ho zjedol ty. Všetci okolo to videli a počuli. Bolo to pre mňa dosť nepríjemné. Také verejné poníženie. Túto udalosť som si opravil takto. Myško mi dal chleba a išla okolo jeho mama a povedala mu: Myško, ten chleba by si mal jesť ty a nie ho dávať tuto Peťovi. A pekne sa na mňa pozrela. Na budúce už to nerob dobre? A išla pokojne preč. Nemal sa z toho nepríjemný pocit. Bola na mňa milá, keď odišla. Nebol som ani smutný, ani som nemal z toho žiadnu traumu. Ešte by som chcel spomenúť jeden zážitok. Išiel som ako malý chlapec v paneláku po schodoch hore. Oproti išli ďalší 2 chlapci v mojom veku. Poznali sme sa, ale sme sa príliš nekamarátili. Neviem ani prečo. Keď ma obišli, tak sa pozreli, ako idem. Vtedy som dával trošku špičky na nohách od seba. Oni sa smiali a upozornili ma na to. Neboli až takí zlí, ale bolo vidieť, že ich rozveselilo, ako chodím. Povedali mi: Peter, ty tak zvláštne chodíš. V dospelosti som potom zistil, že ma aj takáto vec traumatizovala. Niekto by možno povedal, že to bola maličkosť, ale nebola. V dospelosti som mal neistotu, keď si ma všimli cudzí ľudia na ulici a podobne. Opravil som si to takto. Predstavoval som si, idem hore po schodoch a mám dobrú náladu. Stretávam tých chlapcov. Prejdú okolo mňa a jeden z nich povie: Čau Peter, máš sa? A ja mu s úsmevom na tvári odpovedám: Áno, mám sa dobre. Čau. On povie: Čau. Usmejeme sa a odchádzame. Je to príjemný zážitok. Ľudia, musím vám povedať, skúste to. Budete sa cítiť oveľa ľahšie. Len treba byť dôsledný. Musíte tú predstavu možno viackrát opakovať, aby bola plynulá. Nie vždy sa to darí, ale ak sa trošku posnažíte, tak to pôjde. Nejde to vždy úplne dobre. Tá predstava uniká. Býva problém so sústredením. Predstavu nejde vždy dobre udržať. To nevadí. Treba to skúšať. Mne sa to darilo tak na 2. alebo 3. krát. A je to super. Robím to naozaj preto, aby ľudia, ktorí zažívajú v mladosti zlé skúsenosti a nemôžu za to a stane sa im niečo zlé, tak takto si to môžu opraviť. Niekto môže povedať, že sám seba klamem, ale poviem vám, skúšal som už hocičo a toto je veľmi účinné. Je mi jedno, či človek klame sám seba.
Skúsil som veľa vecí, ktoré mi niekedy pomohli, ale aj nie. Keď som skúsil túto metódu, tak som bol veľmi milo prekvapený, ako mi pomohla. Skúste to, ja som si tieto udalosti opravil už dávnejšie a teraz sa mi žije oveľa ľahšie a lepšie v porovnaní s tým, čo som žil predtým. Je toľko nepríjemných udalostí okolo mňa, toľko detí, ktoré žijú s krutými rodičmi. Vyrastú z nich ľudia, ktorí budú mať depresie a konflikty v sebe vnútri, tak ako som mal ja. Tiež som to nemal s rodičmi jednoduché. Urobte to. Naozaj sa zbavíte veľkej bolesti. Počúvam príbehy o deťoch alebo tínedžeroch, ktorí žijú s rodičmi, ktorí sú alkoholici, doma sú nervózni a žiť s nimi je extrémne ťažké. Z týchto mladých ľudí sa neskôr môžu stať trebárs narkomani alebo môžu mať depresie. Začnú piť alebo sú na tom zle. Nech to prosím vás skúsia. Z celého srdca ďakujem pánovi Dušekovi a jeho hosťom z relácie, že to uverejnili a ďakujem aj Bohu, že ma k tomu priviedol. Ja do kostola nechodím, ale v Boha verím. Verím, že keď človek hľadá dáke možnosti, ako sa vyliečiť, tak ho náhody k tomu dovedú a nájde to, čo potrebuje. Ja som tiež veľa hľadal. Skúšal som aj iné terapie, čo mi tiež pomohli. Ale táto metóda je veľmi, veľmi účinná a dá sa to opraviť veľmi rýchlo. Musíte mať kľud a byť sami. A začať si to predstavovať. Môžete byť doma alebo v práci, keď nikto nikde nie je. Je lepšie, keď ste niekde, kde máte istotu, že nikto nepríde najbližších 5 minút a nevyruší vás. Ste sami a začne si to aktívne predstavovať. To, čo sa stalo. A potom si zopakovať ten príbeh do bodu, keď sa stalo to zlé a predstaviť si tam niečo pekné, uveriteľné. Nemusí to byť niečo extrémne pekné, stačí, keď je to pokojné a máte z toho potom príjemný pocit. Alebo šťastný pocit. Držím vám palce, život môže byť krajší. Myslím na ľudí, ktorí zažili otrasné, hrozné veci. Viem, že takýchto otrasných osudov je veľa a chcel by som im pomôcť. Ja som si zažil tiež zlý život. Nechcem povedať, že úplne zlý. Pretože sú aj ľudia, čo nemajú čo jesť a podobne. Nemajú kde bývať. To nie je môj prípad. Ale nebol to bohviaký život. Bol to život plný strachu a stresu, vnútorných rozporov. Ak som napríklad prišiel do väčšieho kolektívu, cítil som sa neisto. Strach z ľudí na väčšom priestranstve. Keď si ma niekto všímal. Veľká citlivosť na akékoľvek, hoc aj menšie a nevinné útoky. Takéto neopodstatnené, nepríjemné pocity, keď sa nič zlé nedialo. Ale ja som mal zlý pocit. Takže takýchto vecí ľudia zažívajú strašne veľa. A chcel by som im týmto spôsobom trošku uľaviť. Ľudia, skúste to, majte sa pekne, nech sa vám v živote darí.